V 8. kolo turnaja kandidátov prinieslo aj tieto zaujímavé okamžiky. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a hneď ideme do partie medzi dvoma indickými veľmajstrami Gukešom a Viditom. Ja som tu nachystal už pozíciu priamo z takej ako keby strednej hry, kde vám chcem ukázať, ako Gukeš fantasticky vlastne využil a obsadil voľný stĺpec, vďaka ktorému sa dostal k vyhrávajúcej kombinácii. Zahral teda veža na A2, plánom čierneho je vlastne obsadiť celý jačkový stĺpec a ako hovoril Alexander Aliechin, štvrtý majster sveta, obsadzujeme stĺpec preto, aby sme sa potom dostali na 7. alebo v tomto prípade 2. alebo 1. A2. To sa presne Gukešovi aj podarilo. Veža A2, napadol dámu, uhol, veža A3, veža, teda dáma, dáma D3, dáma na B1, uhol, jak bol napadnutý, dáma A4, jazdec na H4, no a v podstate ten Vidit, on mal plán presunúť tých jazdcov a skúsiť vlastne nejaký útok na toho čierneho kráľa, ale vlastne tie ťažké figury čierneho sa potom ačkovom slúci dostanú oveľa rýchlejšie k bielemu kráľovi. Poďme sa pozrieť, ako teraz je úplne absolútne po veža A8 obsadený ačkový slepec, jazdec F5, kráľ na F8, aby teda sa on tu vyhol nejakým zbytočným šachom a zároveň aj nepustil toho jazdca na E7, pretože odtiaľ vlastne môže skočiť aj na C6 alebo prípadne D5. Veža na F1 a vidíte, že vlastne teda stále bieli sa drží tej svojej myšlienky útoku po F-stĺpci alebo po tom kráľovskom krídle a čierny vlastne ide cez ten Ačkový stĺpec. No a ideme na to, veža A1, uhol, dáma na B4, výmena veži na A1, a C5. No tu asi ten biely trošku ako keby tápal. Bolo ťažko povedať, že čo asi bolo lepšie. Možno nejaké dáma C2, nejaké také ako vyčkávacie ťahy. Ale po C5 sa stalo nasledovné. Bejk C5, jazdec na C4. On teda, jeho plán je vlastne ako keby previesť toho jazdca nejakým spôsobom bližšie k tomu čiernemu kráľovi. Ale ten jazdec vlastne nemá odtiaľ to kde skočiť. Respektíve teda vytvára tlak na E5. Dobre, dáma na E1, toto už vyzerá teda veľmi, veľmi podozrivo a dovolím si tvrdiť, že v zásade asi úplne, že prehrá to. On ešte mohol skúsiť možno nejaké B6 a vyplašiť toho bieleho a zahral teda veža na E2, no a v podstate stojí pred nechytelným matom, prišlo. Dáma G1, šach, uhol na G3, jazdec na H5, šach, uhol na H4, jazdec na F6, teraz vlastne zabránil tomu jazdcovi, berie ďalšie pole, berie ďalšie pole. Tu vlastne hrozia už doslova maty. Jazdec krát H6, on si dokonca tohto jazdca ani v tejto chvíli nevšíma. Ide dáma na H2, hrozí vlastne dáma G3 mat. Uhol naspäť na F5, aby teda pokryl to pole G3. Prišlo veža na F1, chce toho jazdca jednoducho vyhodiť a dať mat na G3, zahral G4, veža krát F5 napriek tomu, no a po AX F5 vlastne zahral dáma na G3, král uhne na G5, vidíte, že ten král je úplne pod matom a teraz vlastne dvojťahový mat, on sa vzdal ťah pred matom, lebo po jazde na H7 má šach, on teda musí, v tejto chvíli sa vzdal vidieť, ale musí jedine zobrať a príde dáma krát H3 a je to šachmat. Krásna ukážka obsadenia voľného ačkového stĺpca a prevedenie vlastne po poslednej rade a vyhnanie bieleho kráľa a teda úplná výhra. No ale zaujímavá partia bola hneď ďalšia, priatelia, zabudol som ešte možno na to klasické, že nezabudnite dať odber alebo like teda tomuto videu, odber tomuto YouTubeovému kanálu, ale priatelia, Nakamura vyhráva a to priamo s Fabím. Mali sme indický duel, teraz máme americký duel alebo duel dvoch Američanov. Nakamura sa dostal do takejto zaujímavej pozície, kde teda bieli trošku drží ako keby čierneho skrátka. Všimnime si, že vlastne čierne figury všetky sú na tej poslednej 8. rade, teda naozaj čierny je taký ako keby skrčený. Zatiaľ teda drží veci pod kontrolou, aj keď teda biely stojí oveľa aktívnejšie a lepšie. No ale ten biely teda sa snaží zapojiť posledné svoje síly do útoku, lebo strelec útočí,
Veža má obsadený voľný stĺpec, dáma vlastne môže na obidve strany nejakým spôsobom ísť. No a teda logicky zostáva nám ešte tento jazdec a nakamuje hneď aj jazdec na F5 a snaží sa toho jazdca vlastne dostať nejakým spôsobom do útoku, možno aj obetovať niekedy na H6, môže byť ako keby plán útoku. No a čierny teda zahral dáma na F6, on sa snaží teda aj pokryť to pole, aj trošku ako keby sa zaktivizovať tie svoje figúry, možno, ja neviem, väžu niekde dostať na stĺpec a podobne. No a Nakamura zahral také jednoduché a svojím spôsobom možno až nevinne vyzerajúce dáma na B4, kde teda napáda pešiaka na B7, ale, čo je dôležitejšie, drží pod kontrolou pole na E7, kde teda môže skočiť či už s dámou, alebo s jazdcom. A nezabudnajte, že by to bol vlastne šach, a kráľ nemôže ísť na H7, lebo tu je potom vlastne ten strelec. Veľmi taká ošemetná pozícia a neviem, či teda Fabi v tejto chvíli trošku možno ako keby zazmetkoval, lebo mal jednoducho pustiť toho pešiaka, mal zahrať nejaké strelec na D7, dáma krát B7, strelec krát F5, akože do takéhoto niečoho sa mu asi veľmi nechcelo ísť, ale chápem, že jednoducho veľa možností tu nebolo a toto sa mu teda nepáčilo, že do niečoho takéhoto skočiť a preto zahral, poďme naspäť po dáma B4, teda si povedal, že toho pešiaka asi ako keby uchráni a podcenil trošku doslova, že dvojťahovú taktiku, zahral B5, čo hneď prehráva partiu, lebo išlo jazdec na E7, šach, kráľ má ako keby jediné ústupové pole na H8 a toto si akože Nakamura výslovene vychutnal jazdec na D5. Jazdec na D5 a v tejto chvíli je napadnutá dáma, ale, čo je teda horšie, hrozí dáma krát F8 mat. To znamená, že čierny nemôže brať toho jazdca, lebo príde mat na F8. V prípade, že by uhol teda s tým jazdcom, alebo ja neviem, zahral nejaké SD7, že si toho jazdca pokrie, no tak jednoducho prichádza o dámu a to je úplne koniec. To znamená, že po jazdec na D5 sa ten Fabi vzdáva a teda toto musí byť studená sprcha pre neho. Na druhej strane Nakamura musí byť pomerne akože veľmi, veľmi spokojný. Dostáva sa inak touto výhrou na tretie miesto, priebežné, ale to si ukážeme na konci vlastne celkové štatistiky. No a ešte vám chcem ukázať jednu partiu, ktorá sa hrala v 8. kole. A to bol Apašov, ktorý hral s Nepomiačím. Máme takúto koncovku. Ona tá partia skončila remízou, ale všimnite si jednu vec. Čierny má vlastne všetkých pešiakov na čiernych poliach, teda konkrétne Apašov, a majú vlastne rovnako farebných strelcov. To znamená, ten strelec teraz môže veľmi dobre ako keby ohrozovať, alebo ten biely vlastne ohrozuje tých pešiakov. No a tu konkrétne teda biely hrozí zobrať pešiaka na G5 a samozrejme, že ten čierny to môže nejakým spôsobom brániť, povedzme, veža E7, lenže potom vlastne môže dojsť král A4, tento pešiak vlastne padne a celá tá pozícia zrazu sa tomu čiernemu môže veľmi ľahko vymknúť z rúk. No a my sme počas turnaja kandidátov už mali viacero vežových koncoviek a tu vám chcem ukázať veľmi správne rozhodnutie toho čierneho, ako treba hrať a že treba hrať jednoducho aktívne. On zhral G5, tú väžu teda ako keby odblokoval alebo zablokoval, ona nemá kam ísť, ale necháva si kľudne vyhodiť vlastne pešiaka na F6, je ochotný ako keby do tohto ísť, ale cenou za toho pešiaka je aktivita. Aktivita po väža A2 a konečne on sa dostáva k aktívnej hre, napáda pešiaka na G2, na H2, zároveň vlastne môže potom niekedy aj týchto pešiakov alebo toho kráľa šachovať zo spodu. No a dovolím si tvrdiť, že práve vďaka tomuto aktívnemu manévru vlastne ten Abašov tú partiu aj zachránil. Partia ešte pokračovala B4, výmena, strelec na E3, prišlo H4, GX H4, akože čierny chce meniť pešiakov, to je úplne v pohode, strelec krát H4, strelec C1, král C4, král E6, idú k tým pešiakom, samozrejme veža E5, král na D3, strelec G5, tu by on v pohode vymenil vlastne tých strelcov, toho sa nebojí, vezme to asi aj kľudne pešiakom a tá vežovka je už úplne jednoducho remizová. Strelec F2, šach, král E2, veža D2, šach, král ustúpil na E1,
dob E, veža A2 a zase vidíte, že veža čierneho je vlastne v maximálne ako keby aktívnej pozícii. Jednak ohrozuje toho strelca a pešiaka, ale čo je dôležitejšie, vlastne toho bieleho kráľa odrezáva od tej šachovnice alebo necháva na tej prvej rade. Proste má pešiaka menej, ale pozícia alebo partia je v úplnej rovnováhe práve vďaka aktivite v koncovke. Išlo ešte G3, šach, uhol, šach. Uhol tu sa tak schoval vlastne na G2, ale nevie ten bielý spraviť nejaký veľký progres, takže snažil sa to ako keby tady to nejak obísť. Král F1, šach, král G2, veža A2, proste takto chodili dokola a po král F1 partia skončila remizou. Veľmi pekná taký jednoduchý inštruktážny motív a ukázanie toho, ako je aktivita zvlášť vo vežových koncovkách dôležitejšia ako držanie sa nejakej pešiakovej rovnováhy, to znamená kľudne obetovať pešiaka, ale získať za to vlastne takúto aktivitu, aby ste partiu v pohode napríklad remizovali. Priatelia, 8. kolo bolo brutálne napínavé, uvidíme v 9. kole, alebo čo sa stane v 9. kole. Ešte teda pre zaujímavosť, priebežné poradie, Nepo stále vedie, rovnaký počet bodov má aj Gukesh a 4,5 bodu za nimi je hneď Nakamura a Pragnananda. Takže takýto je aktuálny stav. Napíšte do komentu, komu držíte palce, lebo už sa naozaj nachádzame v druhej polovičke turnaja kandidátov a teda vyzerá to tak, že ja Nepomniachtchi je brutálne nachystaný a možno si zopakujeme zápas o majstra sveta, ktorý bol minule, teda Ding Lien a ja Nepomniachtchi, ale teda treba povedať, že Gukesh s Nakamurou mu veľmi dýchajú na krk a nesmieme zabudnúť ani na ďalšieho indického veľmajstra, takú tú vychádzajúcu nádej Praga, ktorý bol brutálne a zatiaľ aj vyzerá, že je brutálne veľmi dobre nachystaný na tento turnaj a na tieto partie, takže ten tiež môže bez problémov vlastne zamiešať ešte tieto karty. Ďakujem vám za pozornosť, vidíme sa pri 9. kole, nezabudnite dať odber, čauky mňauky, zdraví vás Myšík.